Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu vám chcem povedať, že som na tom zdravotne zle, mám alergiu na topol, dosť ma to štve, lebo mi tečie sopel a mám problémy a nič sa mi nedarí vôbec. Aj čo som natáčal teraz tie e-shopy s Legom, z jedného e-shopu, ten prvý to, čo som natáčal predvčerom tuším, mi písal vlastne ten chlapík, že mi napíše neskôršie, že mu to došlo, ale už mi neodpísal. Včera som natáčal ďalšie dva e-shopy s Legom, Legáčik a Lego.com, ale tie sa mi nikto neozval. Lego mi nikto zadarmo nedá, neposle. Ja mám len vlastne problémy. Dlhý exekúcie vlastne zo všeobecnej zdravotnej a neviem, čo budem robiť. Nemôžem si ani nič kúpiť, ani nič. Keďže všetci si zo mňa len srandu robia. Všetko vlastne píšem aj pod video. Čo je vlastne text, popis pod videom. Čo si treba vlastne rozkliknúť. Všetko, čo je vlastne pod videom. Ale pochybujem, že si to niekto číta. Tak neviem. Čo bude. Už ma ani nič nebaví. Čo sa týka videí a týchto vecí. Aj do oného som dal do komunity. Nejakú takú anketu hlasovaciu. Že ktoré masky sú lepšie, alebo ktoré sa vám viac páčia. Už sú tam nejaké hlasy. Čo mám vlastne holou masky a takéto masky. Aj to mám veľmi vlastne rád nosím masky a takéto veci. Aj inzeráty, čo predávam nejaké hry a tieto veci, to tiež nikto sa mi neozval. Aj včera som vlastne tie inzeráty pridával, obnovoval, aby tam bol vlastne včerajší dátum. Ale nikto sa mi neozval. Mám tam nejaké hry na PlayStation 3. Ako je Tekken 6, Transformers Tegame a Soul Calibur. Soul Calibur 4-5. Nikto sa mi na inzeráty neozýva. Ešte tam mám nejaké kompletné pucle, Clementóny a takéto. Ako je Pocahontas a dinosaurov, čo mám. Vlastne pucle s obrázkami dinosaurov. Nikto nechce nič odo mňa kúpiť. Teraz ešte tá alergia a tieto veci. Aj čo som vlastne to čestné vyhlásenie na úrad práce. Aj to som musel dať notársky overiť, aj tam som do kilu 5,40 platil. Tak mi nevyšli ani cigarety, ani nič. Už ma to fakt nebaví. Ale aj pod týmto videom v texte v popise budú nejaké veci, čo vám tiež odporúčam si rozkliknúť a pozrieť si, aj keď viem, že nikoho to nezaujíma. Aj tak nikto mi nič neposle. Neviem čo, budem ešte natáčať alebo tak, keď nemám čo, čo sa týka unboxingov a týchto vecí. Už mi zase začína sopel tiec z nosa, nemôžem ani dýchať. Ale vám odporúčam pozrieť, čo bude pod týmto videom. Neviem, či tam dám aj nejaké odkazy, ale tie treba
skopírovať do vyhľadávača alebo dať si otvoriť odkaz, tak uvidím. A som rád za každý odber, like, komentár a podobné tieto veci. Aj keď za to si nič nekúpim. Pod týmto videom budú vlastne aj nejaké veci, ktoré mám rád alebo ktoré si rád kupujem. Ako sú energetické nápoje. Tá strava vojenská, adventúre menu a takéto veci. Už nemám ani outdoorovú kameru, mi odišla baterka, ani to si nemôžem kúpiť. Všetko sa mi, aj pamäťové karty mi odchádzajú, sa mi kazí všetko. Aj s týmto ja nič nenarobím. Tak vám odporúčam pozrieť si veci pod týmto videom, ktoré budú v texte v popise. Môžete sa mi teda ozvať, alebo môžete ma kontaktovať na e-maily, ktoré budú tiež pod týmto videom, alebo ktoré sú aj pod inými mojimi videami, pod videoblogmi, vlogmi. Tu mám maily, kam mi môžete napísať. Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal, keďže moje problémy a sťažnosti nikoho nezaujímajú. Moje dlhy a tieto veci, aj keď to dávam aj pod video. Mňa nikto peniaze EUR neposle, už mi dlho nikto nič neposlal. Párkrát mi poslali 20 EUR, poštovou poukázkou na adresu alebo v obálke. A posledné mi poslali 50 EUR, poštovou poukázkou na adresu, ale to bolo dávno a už mi nikto nič neposle. A peniaze už vôbec ne, EUR. Ale čo narobím? Ja som veľmi rád za každý odber, like, komentár a zhľadnutia. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám odporúčam rozkliknúť si popis v texte pod videom. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za podporu finančnú alebo hocijakú podporu. Tak sa teda s vami lúčim, nech sa vám darí lepšie než mne. Nemáte také problémy jak ja. Tak srdečná vďaka za všetko a majte sa pekne. Ahojte. Čaute.